R2, posádka Martin Narovec, Tomáš Loučík, Česká republika. Čierno-zlatý tiger, alebo lepšie povedané lev, ak by sme chceli ostať pri zvierati, ktoré má automobilka Peugeot po svojom logu, toto sú oni. Martin Narovec, Tomáš Loučík, ďalšia posádka, ktorá bude súťažiť o body v rámci 48. ročníka Rally Tatry Slovakia. Yeah.
Nie.